Ak ste od 2. januára 2023 do 1. januára 2024 nadobudli alebo predali nehnuteľnosť, tak je potrebné, aby ste do 31. januára 2024 podali priznanie k dani z nehnuteľností. Priznanie k dani z nehnuteľností je potrebné podať na mestskom alebo obecnom úrade, podľa toho, kde konkrétne sa nachádza daná nehnuteľnosť. Napríklad, ak máte trvalý pobyt v Spišskej Novej Vsi, avšak kúpili ste si nehnuteľnosť v meste Poprad, tak do 31. januára 2024 podáte priznanie k dani z nehnuteľností na mestskom úrade v meste Poprad osobne v podateľni alebo doporučene poštou. Priznanie k dani z nehnuteľností si podáva daňovník, ktorému vznikla povinnosť k dani z nehnuteľnosti. Znamená to, že v priebehu uplynulého roka sa stal vlastníkom, správcom, nájomcom alebo užívateľom nehnuteľností, ktorá je predmetom dane z nehnuteľností. Daňová povinnosť zaniká 31. decembra zdaňovacieho obdobia, v ktorom daňovníkovi zanikne vlastníctvo, správa, nájom alebo užívanie nehnuteľnosti. Na našej stránke dlugoreality.sk nájdete v časti s názvom blog článok s názvom Daň z nehnuteľností 2024, ktorý obsahuje podrobné informácie k priznaniu k dani z nehnuteľnosti. Nájdete tam aj tlačivo a podrobné videonávody. Ak hľadáte profesionálnu realitnú kanceláriu, ktorá vám pomôže s predajom nehnuteľnosti, tak profesionálni realitní makléri našej kancelárie Dlugo Reality sú tu aj pre vás. Stačí zavolať na 0911 106 926 alebo vyplniť formulár na stránke dlugoreality.sk. U nás máte garantovaný bezpečný priebeh predaja nehnuteľnosti. Zabezpečíme vám kompletný právny servis a dohliadneme aj na prevod finančných prostriedkov. Pri predaji využívame moderné formy predaja. Na realitnom trhu pôsobíme už od roku 2000. Stačí zavolať na 0911 106 926 a môžete sa aj vy pridať k našim spokojným klientom. Prajeme pekný deň.